Čaute, moje meno je Jakub a vítam vás pri ďalšej časti z parkouru. Môžeme začať. A teraz nehrám s kamarátom, lebo šiel niekde, neviem teraz kde. Takže, áno. Nebude to až tak okomentované ako minulé video, ale to dúfam, že vám až tak nebude vadiť. OK, nevadí. Keď sa dostanem späť, tak vám poviem. OK, som tam, kde som minule spadol a na ten plot mi netreba skočiť. Stačí mi tu skočiť, to už som sa naučil. Jej. Páči sa vám môj skin? Najkrajší ksicht na svete. Takže, keď sa zase tam dostanem, tak vám poviem. Nie som ešte tam, kde som bol, ale... Ne, čo už. Nie, takže. Teraz tento skok a robil double jump, takže... OK, nevadí. Lows. Takže. Toto bude taká kratšia epizóda, lebo nemám najviac času teraz. Ako veľa času teraz nemám, takže áno. A prepáčte za moju klavesnicu, je dosť hlasná. Aj za počítačové zvuky. Ako to, že to nemôžem dať? Už som to dal miliónkrát. A teraz sa mi nedarí. Tú mapku už som miliónkrát prešiel, takže teraz môžem ísť na Diamond, nejdem. To je nová mapka. Tam to pripravujeme. Idem doli. To je prvý checkpoint. To železo je celkom ťažké. Už to robím 20. krát a nemôžem to urobiť. Nie, takto. OK, takže poďme inú mapku, napríklad Zatoka, áno. Ja si nastavím na šip, lebo viem, že tu budem failovať 50 miliónov krát za sekundu. Yes, urobil som ten jump. Fakt. Nevadí. Môžem to vždy urobiť odznova. Prečo som taký zlý v parkoure? Jej, obcípaj. OK. Ešte kúsok 2-3 kola a ukončím epizódu tu, lebo už mi to ide celkom na nervy. To video už natáčam 2,5 hodiny. Áno, 2,5 hodiny. A
Už som aj celkom unavený. OK, posledné kolo dám. A keď failnem, tak failnem. Posledné kolo vždy je ja som to dal? Ne. Ešte jedno. To už je fakt posledné kolo. What? Bedrock. OK, Bedrock. Bedrock is love, Bedrock is life. Yes! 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 Yes. OK. Chunk. OK. Toto je dosť ťažký jump. OK, už prestanem. Podľa mňa toto už by mohla byť epizóda. Ja sa s vami lúčim a dovidenia.